čas to poriadne roztočiť. Hojana na Jána, Hojana na Jána. 2. jún sa blíži a s ním kolotoč tanca a zábavy. Opäť je tu hudobná šláger akcia roka. Do Bytarovej zamierí Uragán Eva Máziková, Cortina, Štefan Repka a Gorals Band, Karel Peterka, Mára, Franta Uher, Veselá trojka, Stropkoviani, Pavol Laták, Vlasta Mudríková, Partia od Žiliny, Silvia a Peter Klimentovci, Noro Mesároš, Vega, Milan Iván a Hanka Maximová, Marta Kryžanová, Kisucká vrchárska heligónka, heligonkári Feješovci aj domáca Bytarovienka. Hojana na Jána s televíziou Šláger 2. júna od 14:30 v Bytarovej pri Žiline. Vstupenky na mieste, autobus z akcie na mieste. Hojana na Jána. Je čas na dobrú zábavu.